Náš dnešný host je členom Medzinárodnej asociácie pre výskum ílov a Slovenskej ílovej spoločnosti. A o tom, že je jedným z najvýznamnejších svetových badateľov v tejto oblasti, svedčí aj fakt, že pred nám pôsobil ako prezident najvýznamnejšej medzinárodnej ílovej spoločnosti The Clay Mineral Society so sídlom Spojených štátov amerických. Tak dovolte, aby som teda teraz už prenechal slovo pánovi doktorovi Komadelovi, aby nám porozprával viacej o svojej zaujímavej práci. Sa páči. Ďakujem pekne. V prvom rade ďakujem za pozvanie, v druhom rade ďakujem za predstavenie a v tretom rade ďakujem vám všetkým, že ste prišli. No, v úvode bolo povedané vlastne o čom toto bude a teraz sa poďme pozrieť trošku ďalej, že čo tu máme. Takže moja otázka je napísaná tam tým modrým písmom, teda je tam viac otázok. Koľko sa učíte, prosím vás, tejto knižky? Raz, dva, tri, štyri, jedna škola. Už sa nikto neučí z tejto knižky? To je dosť prekvapujúce, lebo som pátral po učebniciach chémie a dozvedel som sa na prírodovedeckej fakulte, na príslušnej katedre, že toto je odporúčaná kniha pre tých, čo sa na stredných na štvoročných aj osemročných gymnáziach a myslím, že ešte dokonca aj niekde koncom základnej školy majú učiť chémiu. Trochu som si ju prezrel a myslím si, že je celkom dobre napísaná. Ale v žiadnom prípade nie je bez chyby, takže tí, čo už trošku viac vedia v chémii, tak treba dať pozor na detaily, ktoré tam sú. V princípe je napísaná dobre. No, máte niekto vyučovanie chémie v inom ako v slovenskom jazyku? Tak to je jednoduché, takže posledná otázka je relevantná. No, z tejto knižky, tá obrázok tej knižky sa objaví na viacerých fóliach kvôli tomu, aby som ukázal, čo je z tej knižky prebraté a je korektné povedať, že ktoré informácie sú odkiaľ, takže pokiaľ to boli z tejto knižky, tak som sa tam snažil ten obrázok dať. No a tu máme chemické zloženie zemskej kôry, takže tu som dal do rámkov tri prvky, ktoré majú najväčšie zastúpenie. Kyslík, kremík a hliník. No, tu som aj urobil ich súčet, čiže tie hmotnostne oni vytvárajú 82% zemskej kôry. Čo myslíte, keď sa to urobí nie podľa hmotnosti, ale podľa počtu atómov? Ako by sa toto zmenilo? Akých atómov je najviac v zemskej kôre? No, tak zemská kôra, do zemskej kôry patria aj oceány. Takže akého prvku je najviac v oceánoch? A samozrejme vodíka. Keď tá voda je H2O, tak je tam, čo sa týka počtu atomov, dvakrát toľko ako kyslíka. No a k tomuto sa dostaneme asi kúsok ďalej. Snažil som sa tu niektoré veci napísať aj podrobnejšie, takže podľa knižky zemská kôra je zložená prevažne z alkalických kremičitanov a hlinitokremičitanov. No hlinitokremičitanov a kremičitanov asi preto, alebo asi aj preto,
že najviac je kyslíka, kremika a hliníka. No a keď máme kyslík, kremik a hliník, tak má to byť prítomné v jednej v jednom druhu chemických zlúčenín, tak asi hlinito kremičitany je najschodnejšie na toto. No a ďalej, anorganické zlúčeniny sa v zemskej kore nachádzajú prevažne v dvoch formách, a to horniny a minerály. Žula je zložená z kremenia, živca a sľudy. Nepochopil som celkom dobre, prečo ako žula je zobrať ako najlepší príklad, ale určite je to dobrý príklad, pretože sa skladá z týchto minerálov, ktorých je relatívne veľa. Sľuda je skupina minerálov, živce je iná skupina minerálov, kremen je jeden minerál, ktorý nie je hlinitokremičitan, ale je to. Kto vie, čo je kremen? Chemicky? SiO2? A kde ho bežne stretávame v reálnom živote? Ste vyrástli z veku, keď ste sa tam hrávali s formičkami? Piesok je SiO2 v zásade. Pokiaľ je čistý, tak je to kremen. Dosť tvrdé to je. Takže to je v porovnaní s inými vecami zase. No, tu nás som našiel jednu vetu, kde som bol dosť prekvapený, že sa vyskytuje v tejto učebnici, kde sa píše, že základnou surovinou keramického priemyslu je kaolín, ktorého podstatnou zložkou je kaolinit. Kaolín je známa ílová ruda a kaolín je hlavný minerál v nej. Takže dokonca aj v tejto základnej učebnici je aspoň takáto veta. Myslel som, že nenájdem ani to. Nenašiel som bentonit. Takže bentonit sa v knižke nespomína. No, íly sú predovšetkým nerastné suroviny a sú to prírodné materiály obsahujúce aj ílové minerály. Íl je väčšinou zmes minerálov a určite nie je korektné povedať, že íl obsahuje iba ílové minerály, ale obsahuje aj iné minerály. Teda časté rôzne mineralogické zloženie. Kaolíny, dominantný je kaolinit a druhé najbežnejšie sú bentonity z tých čistých a tam je dominantný montmorillonit. Čiže toto sú dva podstatné suroviny, ktoré sa celosvetovo ťažia a sú tam celkom atraktívne použitia. Tak poďme sa pozrieť troška na štruktúru. Ílové minerály sú vrstevnaté a teda existujú tam siete tetraedrov a siete oktaedrov, ktoré tvoria vrstvy. Za chvíľku bude pár podrobnejších informácií o tom, ako to takto funguje. No, tuto som si požičal z encyklopédie Britanniky jeden obrázok. To je obrázok tetraedrickej siete. Vidíme, že toto sú tetraedre. V rohoch tie červené sú kyslíky, teda atomy kyslíka. Štyri tvoria tetraeder a v strede je atom kremika. Tak to tetraedrická sieť je v každom ílovom minerálu nie vždy rovnaká a nie vždy nesubstituovaná. To znamená, nie vždy sú centrálnymi atomami kremiky. No, z toho istého zdroja máme aj oktaedrickú sieť. To je trošku horšie vidieť. Vlastne oktaeder tvorí, keď ideme na tento prvý zľava, tak toto sú 4 atomy kyslíka, to je 5. a tu je 6. ktorí vlastne obklopujú ten centrálny atom, ktorý podľa tohto zdroja môže byť hliník, horčík alebo železo.
To ako základná informácia stačí a môžeme sa ďalej pozrieť na kaolinit. Ten sa skladá z jednej oktaedrickej a jednej tetraedrickej siete. Niektoré atomy kyslíka sú substituované hydroxylovými skupinami. To znamená na to, aby mal kyslík vykryté svoje možnosti. Svoje možnosti na, teda na uskutočnenie všetkých chemických väzieb, tak inak, niekedy to inak nevidia, aby tam boli aj hydroxylové skupiny. A tie potom majú aj niektoré zaujímavé vlastnosti. Tu máme obrazok kaolinitu z Wikipédie. Ten je... Toto je pekný kryštál, ako nie je bežný takýto nájsť. Dôležitou vlastnosťou týchto materiálov je aj to, že sú veľmi mäkké. Čiže keď máte takýto kaolinit a pokúsite sa ním potiahnuť povedzme po skle, tak na skle žiadna čiarka nebude. To potrebujeme niečo tvrdšie na to, aby sme mohli rýpať do skla. Čiže v Mohsovej stupnici tvrdosti je na prvom mieste mastenec, ku ktorému sa o chvíľu dostaneme. Čiže ílové minerály patria medzi najmäkšie minerály, s ktorými sa bežne stretávame. To potom ovplyvňuje aj ich použitie. No, takže budeme sa venovať bentonitu a skúsime zistiť, či poznáme odborné slova. Takže vieme, čo je to bentonit? Žiadna istota z hľadiska nesala, že ja viem. A vieme, čo je to smektit? To vám troška pomôžem. Smektit je názov pre skupinu napúčiavajúcich ílových minerálov. Vieme o nich trošku hovoriť, ale smektit je slovo pre skupinu minerálov, nie pre jeden minerál. A montmorillonit je najznámejší minerál zo skupiny smektitov. Vieme, kde sa dá kúpiť smektit? Boli ste niekedy v lekárni, že vás bolí brucho? Bolí ma brucho, ale nemám lekársky predpis, tak prosím vás, čo mi predáte? Tu, smekta. Poznáme? Nebolieva nás brucho, to je dobré. Prečo sa to volá smekta? A je to v podstate smektit. Takže to je to, kde tento materiál môžeme proste kúpiť v malom množstve, stretnúť, vidieť. No a teraz ešte absorbenty v lekárňach. Hej, to nám máme z knižky zase, túto vetu, že krvné a živočíšne uhlie získava zahrievaním proste materiálov živočíšnych a po úpravách z toho vznikne také čosi čierne. No a ešte tam patrí aj toto. No, teraz poďme trošku k dostupným informáciám z encyklopédii. Takže podľa Wikipédie je bentonit ílová hornina, ktorá vzniká rozkladom vulkanického skla a tvorí ho z mezílových minerálov, najmä montmorillonitu, baidolitu alebo smektitu. Baidolit, montmorillonit sú oba smektity, čiže je ťažko pochváliť túto vetu za šikovnú. Jeho typickou vlastnosťou je, že pri styku s vodou intenzívne napúčiava, teda zväčšuje svoj objem. K tomu sa ešte troška dostaneme. No, termín prvý raz bol použitý pred veľa rokmi, ešte na Divokom západe, keď sa hornina dostala meno podľa mesta Fort Benton, teda pevnosť Benton. V Montane, tam neviem, s ktorými indiánskymi protivníkmi súperili
Olčetrhendovi a iní zalesáci. No a v tej oblasti sa nachádzajú veľké ložiska bentonitov, teda sodného bentonitu. To je tu. Zaujímavé je, volá sa to bentonit Wyoming, pomenovaný podľa najmenej, myslím, že je najmenej osídleným štátom na americkom kontinente, keď vynecháme, myslím, že Aliaška je ešte menej osídlená. No, ale to je proste táto oblasť, ktorá je mnohonásobne väčšia ako Slovensko. Neviem, s koľkými krajinami Strednej Európy to mám porovnať, ale dosť veľa by sa ich tam zmestilo. Tak všade na tejto obrovskej ploche sa bentonit vyskytuje a ťaží sa na mnohých miestach. Tam dolu to červené, to je Georgia a tam sú najvýznamnejšie ložiska kaolínu. Čiže obe tieto tvrdenia platia celosvetovo, teda celosvetovo najvýznamnejšie ložiska. Toto je dosť nechutná tabuľka, ale nevedel som ako inak toto urobiť. Takže produkcia bentonitov v tonách podľa výročných správ USGS je americká geologická služba, ktorá zbierala údaje z celého sveta. A vôbec nechcem čítať jednotlivé čísla, len si pozrime trendy. Tak napríklad v USA produkcia bentonitu od roku 2003 do roku 2006 išla hore. V Číne nikto nevie, teda USGS nevie, čo robia v Číne a toto sú odhadované čísla. Grécko tiež nedáva toľko informácií, aby to hocikto získal korektne. Tak tie sú tiež písané kurzivou, že je to tak. Turecko je mierny problém, Taliansko je trocha dôveryhodnejšie v tejto tabuľke. Japonsko tiež má nejakú ťažbu a Česko a Slovensko, Česko sem nepatrí sem celkovo, ale to sú tie som tam vlastne dal kvôli tomu, že aj tieto dve krajiny sa vyskytujú v tej tabuľke o použití bentonitov. No a keď sa pozeráme v tabuľke z hora dole, alebo teda na stĺpce, tak vidíme, že teda, ako to vyzeralo v tých jednotlivých rokoch v jednotlivých krajinách. Čiže Slovensko v porovnaní s Českom, čo asi vieme porovnať, ťaží, no, tu nám povedzme tretinu. Nie, áno, tretinu českej ťažby. V Čechách sú významné ložiska neveľmi kvalitného bentonitu. Na Slovensku sú menšie ložiska kvalitnejšieho bentonitu. No, toto boli vlastne, tá tabuľka predchádzajúca bola urobená podľa článku, ktorý napísali títo dvaja páni, poznám ich inak osobne, a vyšli v časopise Elements v roku 2009. Elements je časopis, ktorý vydáva viacero geologických spoločností a v podstate, kde majú nejakých, povedzme, neviem sa byť ani významný, ale proste, kde majú členov tejto spoločnosti, tak ľudia Elements dostávajú a môžu teda v tomto čítať. Takže podarilo sa, tam sa vychádza to 6-krát do roka, sú tam informácie o rôznych geologicky atraktívnych témach, nie iba o minerálov a horninách, ale aj viaceré porovnania, takže je to relatívne obľúbený časopis.
No, z komerčného hľadiska existujú dva základné typy prírodného bentonitu. Sodný a draselný. Sodný je schopný absorbovať veľké množstvo vody a tvoriť voluminózne, ixotropné suspenzie, také husté. A vápenatý horšie absorbuje vodu, menej napúčiava a netvorí stále suspenzie. Zvláštnym znakom v porovnaní medzi bentonitmi je bentonit z Wyomingu v tom, že je to sodný bentonit, kdežto väčšina ostatných je vápenatých. Ako by sa toto dalo vysvetliť? Keď vzniká bentonit niekde tam, kde predtým bolo morské prostredie, a keď vzniká bentonit niekde tam, kde je prevaha vápnika a horčíka, ako je to napríklad v európskych lokalitách. No, ten sodný bentonit vďaka tomu napúčiavaniu má veľkú silu pri zväčšovaní svojho objemu. Vo Wyomingu došlo v dávnejších časoch, ale predsa už nie veľmi dávnych, teda vtedy, keď sa už robili pristávacie plochy na letiskách a keď sa robili autostrády alebo cesty, tak došlo k ich popraskaniu. Proste keď to bolo v bentonitovom prostredí a napršalo, alebo sa tam dostala, alebo sa topili snehy, alebo proste dostala sa tam voda, tak to malo takú silu, že to dokázalo potrhať tieto dopravné stavby. No, dnes ten prieskum toho, že kde sa ide stavať nejaká dopravná stavba, je už na inej úrovni a určite je súčasťou vedomosti o tom, keď sa to pripravuje, že čo to môže urobiť. Teda obsah bentonitu je tam tiež jedným zo zaujímavých informácií. Tak, poďme k využitým. Najlepšie je podstielky pod mačky a zvieratka. Napísal som zvieratka, lebo keby tam bolo zvierata, tak si môžete predstaviť, že neviem, si niekto na dedine tam položí koňa alebo niečo také. V podstate ide o chovanie takých zvieratiek, aké chováme v Bratislave a inde v bytoch. Tam sa využíva absorpčná schopnosť tohto materiálu. Dá sa to vyhodiť relatívne jednoducho. Dá sa to použiť ako hnojivo, ak máte, čo môžete pohnojiť. Nemyslím pokaziť v tomto prípade. No a sú to relatívne ľahko dostupné materiály. Dá sa ísť do samoobsluhy a kúpiť si zvyčajne 3 alebo 5 kilové balenie v sáčku odniesť domov. Keď sa minie, tak idem na budúce do samoobsluhy, zase si kúpim. Ale v princípe je to veľmi jednoduchý postup. A čo je zaujímavé, jednotková cena tohto materiálu je obrovská, lebo väčšinou sa ceny bentonitu vyjadrujú v tonách a v samoobsluhách sa vyjadrujú v 5-kilových baleniach. Teda toto je príklad toho, keď je obal, teda cena obalu podstatou ceny celého balenia, čo si kúpia. Vrtné kvapaliny a suspenzie, tam ide až 25%, keď si predstavíte, že geológovia alebo ľudia upravujúci alebo snažiaci sa získať informácie o geológii v nejakom prostredí, tak oni tam musia vrtať do toho, čo tam je. A k tomu, aby to mohli urobiť, treba nejakým spôsobom chladiť tú vrtaciu sústavu a nejakým spôsobom vyplaviť z nej to, čo je navrtané.
Takže vrtné kvapaliny a suspenzie je relatívne veľké použitie. Vieskové formy na odlievanie kovov, tak si uvedomíte, že napríklad nejaký druh bentonitu sa používa ako smekta v lekárni a zase v inom prípade sa skladá, sa používa vlastne ako lepidlo piesku pred odlievaním tekutých kovov. Takže to je dosť zaujímavé v celkovej ekonomike, lebo tá produkcia materiálov z kovov je veľká. Peletizácia rúd, to je najmä v Spojených štátoch, proste v rúdach sa robia menšie pelety, tak hrudky, ktoré sa používajú pri výrobe železa. Toto je atraktívne pre použitie environmentálne, hej, stavby, rôzne rýhy, priekopy, izolácie stien. Jednoducho, keď to treba urobiť tak, aby voda nepretekala jedným alebo druhým smerom. To je znova veľmi podobné. No a potom máme kozmetiku a farmáciu. Tak napríklad teda jemné frakcie bentonitov bývajú aj súčasťou rôznych kozmetických krémov, aj napríklad zubných pást. Vy ste si skúsili dať do týchto produktov najjemnejší piesok, aký zoženiete, a jemnú frakciu bentonitu, tak s ktorým by tieto kozmeticko-farmaceutické a hygienické, pokiaľ práce, boli príjemnejšie. Aj piesok máme väčšinou na, ako sa povie, šmirga slušne, na brúsnych papieroch, a v tomto prípade nechceme brúsiť svoje telo ani svoje zuby. Takže tam je výhoda, že sú to také veľmi jemné materiály. No, a nanokompozity s polymérmi, to sú vlastne najjemnejšie frakcie bentonitov, majú nanorozmery, k tomu sa asi dostaneme. No a pridávajú sa do polymérov z dôvodov zlepšenia vlastností toho pôvodného materiálu, teda toho polyméru. Napríklad na zníšenie prieniku plynov. Lebo keď ideme znova do samoobsluhy, alebo nemusí byť samoobsluha, môže byť aj iný obchod, a kúpime si nejaké zavákuované potraviny, tak čo je podstatné pre ich dĺžku použitia? Prečo sa niektoré potraviny po nejakom čase začnú kaziť? To už nie je úplne chémia toto, ale aj chémia. Tam ide o prienik najmä kyslíka do toho, lebo tá potravina je nejakým spôsobom chránená pred tým, aby začala, neviem, hniť alebo plesnieť alebo proste niečo takéto, aby sa s ňou dialo. A čím lepšie je chránená pred prístupom vzduchu, tým dlhšie vydrží. Čiže je tam snaha urobiť tieto materiály také, aby radšej vydržali dlhšie ako kratšie. Podobne sa znižuje horľavosť polymérov. Keď sa tam pridáva íl, tak ten výsledný materiál je v prípade, že dojde k požiaru, lepšie fungujúci, teda je z neho horšie palivo. Keď už raz horí, tak teraz ide o to, že čo vie horieť. No a pokiaľ ten polymer vie horieť horšie, keď je v ňom bentonit, ako keď nie je, tak je to výhoda pri takýchto situáciách. Skládky komunálneho odpadu. To znova máme, teraz je komunálny odpad každú chvíľu niekde. Včera som tiež videl v televízii, že ho desi sypú dole brehom. No, problém skladovania komunálneho odpadu je v tom, aby sa
nedostávala voda ani do skládky, ani von zo skládky. Do skládky preto, lebo zväčšuje svoj objem. A keď proste tam bude pritekať viac vody, ako tá skládka je schopná absorbovať, tak to musí aj vytekať odtiaľ. Na ten výtok je potom vlastne to, čo vyberá, tá, čo pomáha šíriť tie materiály alebo tie prvky, ktoré v tej skládke sú k dispozícii. To je ťažko definovať, čo tam je k dispozícii, ale väčšinou sa tam nájde niečo, čo nie je príliš zdravé, a teda sa radšej treba starať o to, aby to nič nevytekalo. To sa robí pomocou geosyntetických rohoží, kde sa dáva geosyntetický materiál a medzi toho bentonit. A to keď príde do styku s vlhkosťou, tak ten bentonit napučí, zväčší svoj objem a tým pádom zníži priepustnosť steny tej skládky. No a čo je nie celkom doriešená vec, sú úložiska jadrového odpadu. Máme na Slovensku úložisko jadrového odpadu? Máme. Áno, kde? No nemáme, jadrový odpad sa skladuje krátkodobo, ale na definitívne uskladnenie toho, čo po poklese radioaktivity zostane, to treba niekam odviesť. Zvyčajne to teraz, myslím, chodí do krajiny pána Putina, ktorý teraz o všeličom rozpráva v televízii. No, to je dosť problém, lebo aj tá preprava je nie celkom bezpečná pre životné prostredie, pokiaľ neprebehne tak, ako sa to robí. Čiže v prípade, že by niekto chcel nejakým spôsobom robiť zlé v tejto alebo inej krajine a chcel by nejako ničiť tieto kontajnery, v ktorých sa to prepravuje, tak je to vec, ktorú treba veľmi chrániť a to je veľmi nákladné a proste tieto súvisiace veci s tým. Včera som videl nejakú spomienku na to, čo sa minule stalo v Bostone, keď tam počas maratónu točili takíto ľudia. Takže tam je problém, že ako toto celé zabezpečiť. A preto je to veľmi... Ale úložiska jadrového odpadu sú aj stavebne náročné, aj pre výber lokality, že kde sa to dá ukladať. Aby to bola z geologického hľadiska dostatočne bezpečná lokalita. No, teraz vám ukážem niečo z Wikipédie, zasa to je celkom zaujímavé veci. Hej, čiže výskyt bentonitu, ja som to dal v tom poradí, ako som to tam našiel, čiže výskyt bentonitu na Slovensku. Máme 5 lokalít z východného Slovenska. V ani jednej z nich neprebieha významná ťažba, vo väčšine z nich neprebieha nejaká ťažba. Je to tam a keď si niekto z dediny chce prísť nakopať za vrece alebo ja neviem, za kýbel, tak príde a nakope si, ale to sa neťaží. Potom máme ešte 2 lokality zo stredného Slovenska, ktoré majú podobné vlastnosti, teda je to skôr výskyt ako lokalita. A tu na strede je najvýznamnejšia lokalita celoslovenský s ťažbou bentonitu. Pri najhoršom potoku sa ťaží bentonit už dávno a ukážem za chvíľu odkedy a pokrýva dosť veľkú časť toho, čo sa na Slovensku spotrebuje. Teraz ešte poďme trošku do slov. Takže slovo Montcorrel nemá vzťah so slovom Montana, s ktorým má vzťah nie so slovom, ale s lokalitou Montana má vzťah Benton, pomenovaný podľa Fort Bentonu, ale Montcorrel ide od inakadiaľ. No čo je toto za krajina? Ako?
Jasné. A tam je také pekné mesto v strede. No a tam sa vyskytoval Montmorillonit v čase, keď sa mu hľadalo meno, teda vyskytoval sa tam takýto minerál a podľa neho ho pomenovali. Teraz tam už nie je a nikdy tam nebola významná ťažba. Ale napriek tomu meno pochádza odtiaľto. No, idem sa ešte raz pozrieť na ložiska, teda svetové sú najväčšie vo Wyomingu a v okolí. Európske sú najväčšie na ostrovoch v Stredozemnom mori. Na Milose a na Sardíne. Milos je celkom atraktívny ostrov, tak grécky ostrov, kde nie priveľa ľudí chodí sa kúpať, ale napriek tomu nejaké pláže tam sú a dá sa tam na jednej strane kúpať a na druhej strane tam ťažia kvalitný bentonit, je to čistý materiál a teda jednak je veľmi kvalitný. A druhá vec je, že je lacná doprava. Tam sa ťaží v blízkej vzdialenosti od mora a na krátku vzdialenosť dopravujú bentonit do nákladných lodí a potom ho rozvážajú tam, kde ho dokážu predať. Takže tá európske ložiská sú tuto. Slovenské, o tom sme už hovorili, Jelšový potok je najvýznamnejší. Ťaží sa od roku 1972. Najkvalitnejšia časť ložiska je vyťažená, ale ťažba ešte prebieha. Lieskovec je pri Slovenskej Slatine. Ten bol objavený v roku 2003. Tam ťažba prebieha, ale problematicky je trocha vyšší obsah železa. Čiže kvalitnejší bentonit z Jelšového potoka ako z Leskovca. No a nedávno sa začalo viac ťažiť na Kopernici, ktorá je nedaleko Jelšového potoka. A to je ako v súčasnosti asi a najperspektívnejšie ložisko, čo sa týka aj zásob, aj ťažby na Slovensku. Hlavný minerál je montmorillonit a prímesi. Kremeň krystobalit. Čo to je kremeň chemický? Pred chvíľou som to povedal. Piesok. Chemická značka piesok. Alebo vzorec. Dobre, obidve sú SiO2, tieto. Vulkanické sklo je vlastne materiál, ktorý pri sopečnej činnosti sa vytváral. Živcov je dosť veľa. Kaolinit, vieme čo je. Sľuda, ilit, to sú tiež hlinitokrmičitané. A zmiešané vrstevnaté minerály, ktoré sa nie často spomínajú v bežných informáciách o bentonitoch alebo o ílových mineráloch. Zmiešané vrstevnaté znamená v tom zmysle, že zmiešané vrstevnaté, že má vrstvy, ktoré sú, alebo medzivrstvia, ktoré sú schopné napúčiavať a iné, ktoré nenapúčiavajú. Čiže pri styku s vodou sa môže meniť aj medzivrstvová vzdialenosť časti toho minerálu a tie ďalšie sa nemenia. Tu máme obrazok bentonitu z Wikipédie. Tu máme ložiska bentonitu. Tak toto vyzerá, nie je to príliš atraktívne. Ako mať to bezprostrednej blízkosti alebo mať to vo dvore. Musel byť dosť veľký dvor. No a problém je nielen čo sa týka bentonitu, ale čo sa týka viacerých materiálov alebo viacerých nerastných súrovín, že či má alebo nemá existovať nejaká možnosť štátu prikazovať ťažbu niekde,
alebo dať k dispozícii na predaj nejakú, nejaký výskyt materiálu pre ďalšie pokračovanie. Lebo pokiaľ štát potrebuje na niečo nejaký materiál, tak zvyčajne to treba sprivatizovať. Potom, keď sa to sprivatizuje, tak sa zisťujú oprávnenosti a neoprávnenosti a preto sme mali Mastenec za posledných niekoľko dní ich skrát vo všetkých správach, lebo sa tam dohadujú, že kto to sprivatizoval dobre a kto zle, a kto na to má právo a kto nemá, no a rozhodujú o tom súdy. Takže dôležité vlastnosti bentonitov, teda jemné frakcie majú jemné častice. Významná časť je pod 2 mikróny. Keď si uvedomíme, aká malá časť je, sú 2 mikróny, tak z toho vyplývajú aj mnohé atraktívne vlastnosti. Majú veľký merný povrch, až 800 metrov kubických na gram, čo je veľmi veľa. Majú schopnosť vymieňať kationy. Myslím, že som v knižke našiel nejako spomínané Jono Meniča. Vieme niečo o Jono Meničoch? Jono Menič už za prvé, veľmi často v slovenských médiách počúvame, že to sú Jonto Meniče. To vznikne z toho, že niektoré slova sa preberajú z češtiny bez toho, aby sa poslovenčili. Lebo Češi majú Jonty a Slováci majú Jony. To je, myslím, aj prípad tých rôznych nápojov, kde sa tiež rozpráva o Jonto Meničoch. No, čiže majú schopnosť vymieňať kationy. To znamená, tam sa ustaľuje rovnováha medzi kationmi, ktoré sú tam viazané, medzi teda vymeniteľnými kationmi, ktoré sú tam viazané a ktoré sa dostanú do kontaktu s týmto materiálom. To je chemická rovnováha, to sa preberá v škole. Dobre, takže to viete, ne? No, to je chemická rovnováha, ťažko povedať, či ide o chemickú reakciu alebo adsorpciu, lebo ide o viazanie iónov, ale je to vlastne iónová výmena, čiže to je tak na hranici, či je to chemická reakcia alebo nie. No ale funguje to tak, že sa kationy vymieňajú. Čiže je dobré, keď je materiál k dispozícii na to, aby sa adsorbovali tie kationy, ktoré nechceme mať v tej kvapaline, s ktorou to príde do styku. Ale problémom je to, že tá jonová výmena pokračuje, aj keď už tento jav prebehne. Čiže keď vymením pôvodné jony za iné, tak pribudne tých iných a ubudne tých pôvodných. Len potom, keď zasa príde kvapalina s ďalšími ionmi, tak zasa tá výmena nastáva a tam sa ustavuje rovnováha potom podľa podmienok, za akých to predbieha a podľa vlastností tých ionov, ktoré sa vyskytujú v okolí. Povrchová kyslosť v niektorých prípadoch dôležité, keď treba veľmi kyslé materiály, robí sa kyselinová aktivácia. To je reakcia ilových hornín, ale podľa toho, že čo to je, či sa vezme nejako čistený materiál, alebo sa zoberie jemná frakcia a sa to nejakým spôsobom aktivuje v kyselinách. Tam sme dosť sa s týmto hrali aj prišli sme k niektorým vysvetleniam, ako ten proces prebieha. Zaujímavá je sorpcia vody, alebo teda aj napúčiavanie. No a teraz poďme trošku ku štruktúre. Takže vrstvy majú záporný náboj a vymeniteľné kationy sú na povrchu, vonkajšom povrchu, alebo aj v medzivrstvi. Základná jednotka, to je myslím, neviem, či jediný, ale jeden z mála chemických vzorcov, čo tu máme.
Problematická je preto, že jej vzorec je takýto a mnohých, teda základné jednotky je takýto a mnohých napadne, že v chémii je šikovné podeliť párne čísla dvomi a potom je to O10, OH dvakrát. A keď sa toto spomína v literatúre, tak človek má dosť, musí venovať dosť veľkú pozornosť, keď porovnáva rôzne literárne údaje tomu, že o čo vlastne ide, lebo keď číta rýchlo text, tak ľahko urobí chybu. Teda v základnej jednotke je 8 tetraedrov, 6 oktaedrov v montmorillonitoch a toto asi nemá zmysel veľmi ďalej rozoberať. Okrem toho, že môže byť teda v niektorých materiáloch môže byť tretina oktaedrov bez centrálnych atomov a v takom prípade alebo majú všetky obsadené. Dobre, no tam ide o to, že keď sú dioktaedrické, tak majú dva trojmocné kationy a jednu vakanciu, aby vysítili atomy, negatívny podiel atomov kyslíka. Keď sú trioktaedrické, majú dvojmocné kationy a teda všetky sú obsadené. Tam ide proste o to, že 2x3 a 3x2 je podobný výsledok. No, smektid vyzerá takto. Mám tie... Toto sú kationy, ktoré sú buď na vonkajšom povrchu, alebo v medzivrstvi. Toto sú vrstvy, toto aj toto, kde sú dve tetraedrické a jedna oktaedrická sieť v strede. Tu je to rovnako. A pokiaľ je možnosť napúčiavania, čo zvyčajne v smektitoch je, tak keď sa toto dostane do kontaktu s kvapalínou, najjednoduchšie s vodou, tak sa dejú pohyby. Ops, toto chcem urobiť. Áno, čiže toto je znázornená hrúbka tejto vrstvy. Táto má rovnakú. A tu na to ďalšie číslo je vlastne hrúbka vrstvy plus medzivrstvia. Hej? Čiže prvé číslo je toto a druhé číslo je toto. Odtiaľ to sem. Takže vlastne v smektite je väčšia hrúbka medzivrstvia, teda keď je dostatok vody, ako je hrúbka vrstiev. A to ešte môžeme povedať aj súčet dvoch vrstiev, že je, tak tam je to trošku inak. To máme ešte raz nakreslené. Hej, tu máme vrstvy, máme kationy medzi nimi a máme zväčšovanie objemu, keď dostanú kationy k dispozícii, povedzme, že vodu. Takže ílové minerály sú schopné napúčiavať, v oktaedroch majú dioktaedr, toto je, čo som hovoril pred chvíľou, myslel som si, že som toto, že to tu nie je. Dobre, čiže toto je o tom, že o trojmocných a dvojmocných kationoch, ako som hovoril. A tuto sú názvy ešte ďalšie, teda názov ďalšieho ílového minerálu, ktorý sa volá nontrinit a má veľký obsah železa. Čiže tu je dominantný hliník a menej železa a horčíka, tu je dominantné železo a menej hliníka a horčíka. Tu v týchto prípadoch ide o trojmocné železo.
Saporit má má podstatnú zložku, teda má podstatný obsah oktaedrického horčíka. Tu máme ešte iný obrázok siete, aby sme niekde zostali v tej obrazi, čiže sieť tetrahedrov, ešte jedna sieť tetrahedrov, medzi nimi sieť oktaedrov. Tu sú medzivrstvové kationy vymeniteľné a tu je tetrahedrická sieť ďalšej vrstvy. Toto je veľmi podobné ako to, čo bolo doteraz. Akurát tu som chcel zdôrazniť, aké atómy tvoria tie jednotlivé roviny atómov. Čiže toto je rovina atómu kyslíka. Toto je rovina centrálnych atómov v tetraedroch, kde je väčšinou kremík, niekedy substituované hliníkom. No keď vymeníme niektoré kremíky hliníkmi, čo sa stane s nábojom siete? Ťažko povedať, štvornocný kation alebo v oxidačnom stupni 4 vymeníme kationom v oxidačnom stupni 3. Čo to bude mať? Vyšší alebo nižší náboj? No, vyšší. Stredná sieť potom sú OH skupiny, čiže toto je rovina, kde sú kyslíky a OH skupiny. Tu sú centrálne atomy v oktaedroch. A ďalej tam asi... Aha, no toto je vlastne robené pre dioktaedrické smektity, ale je to na prípade Montmorillonitu, lebo toto je presne to isté na tomto obrázku ako na tom predchádzajúcom. Hektority a laponity, k tomu viacej nejdem hovoriť, lebo už toho je veľa. No, v trioktaedrických smektitoch je väčší náboj tetraedrický. Hektorit a laponit preskočíme, ale ideme sa pozrieť bližšie k mastencu, lebo mastenec je teraz v televízii každý druhý deň, alebo dokonca každý, a niekedy aj viackrát denne. Pyrofilid je materiál, ktorý nemá substitúcie ani v tetraedroch, ani v oktaedroch a tým pádom nemá vymeniteľné kationy a tým pádom je podobný ílovým minerálom a niektoré vlastnosti sú iné a niekedy sa využíva na definovanie ílových minerálov. A niekedy sa moce, že či to je alebo nie je materiál. Mastenec je niečo veľmi podobné, ale má to prevažne, je prevažne biely, je menej sfarbený a na štruktúrne vzorce necháme. Toto som sa chcel opýtať, či viete. Mastinec, prečo je tak často v správach? Je to napísané, je to právnická vec a je to boj o peniaze. A je to zaujímavé z toho dôvodu, že pri gemerskej polome je naozaj veľmi kvalitný materiál. A je on teda z ekonomického hľadiska taký záujem, že ho všetci chcú sprivatizovať, teda všetci tí, ktorí sa k tomu dostali. No ako to zvyčajne býva, keď sa niečo urobí tak, že sa to jednému páči a druhému nepáči, tak ten druhý toho prvého dá na súd. No a uvidíme, ako sa toto utrasie. Hrozí z toho dosť veľký finančný útok na to, čo slovenské úrady povolili a ako to povolili, alebo nepovolili a ako to nepovolili. Takže smektity sú chemické a aplikačne veľmi zaujímavé materiály. Ďakujem, že ste prišli a vydržali.